Primátor mesta Béla Kesek pozdravil prvé tohtoročné komárňanské dvojčatá. Baláš a Barnabáš Čízy uzreli svetlo sveta 14. septembra. Doma na nich už čakali dvaja súrodenci. Mamička novorodencov je zamestnankyňou nemocnice, dvojičky priviedla na svet prirodzenou cestou. Podľa nového zákona budú mať ženy rodičky od roku 2024 právo na prítomnosť sprevádzajúcej osoby pri pôrode. V komárňanskej nemocnici túto možnosť poskytujú rodinám už roky. Prísnejšie opatrenia boli len v čase pandémie. V komárňanskej nemocnici sa do 4. októbra tohto roku narodilo 657 bábetiek, z ktorých 167 bolo z Komárna. Dvojičky Čízy sú tretie tohtoročné dvojčatá narodené v komárňanskej nemocnici. Neznámy páchateľ sa v pondelok nad ránom vlámal do budovy spoločnosti Komvaku, vodárne a kanalizácii mesta Komárno na ulici E.B. Lukáča. Vypáčil zatvorené plastové okno na kancelárii, na poschodí všetko prehľadal a zo zásuvky ukradol hotovosť 50 eur. Avšak škody na oknách, viaceré z nich sa pokúsil vypáčiť, boli vyčíslené na viac ako 1000 eur. Zlodej potom vyskočil z okna, polícia na mieste zaistila viaceré stopy a pátra po páchateľovi, začala trestné stíhanie za prečin krádeže a poškodzovania cudzej veci.